Vítajte pri obrazovke televízie Joj, začína relácia Páli vám to. Prajem vám krásny deň a vítam vás. Tu Páli vám to. Naša obľúbená hra so slovami. Ja som váš moderátor Tomáš Kamenár a teraz vám idem predstaviť mojich dnešných hráčov. Je tu Jozef. Ahoj Janka. A dnes bude hrať aj Martin. Dobrý deň. 4 minúty. 4 minúty má každý hráč. Ako ich vyžije napríklad Jozef, uvidíme teraz. Poďme si zahrať. Čau, sedaj. Poďte si. Jozef, 24 rokov, skade si? Z Koša. A vyznáš sa veľmi, veľmi, veľmi dobre vo filmoch. Vo filmoch. Filmy to je úplne tvoj život. No. Dá povedať, že 70% tvojho života je rezervovaný na filmy. Mám takú prácu, že si môžem dovoliť v práci pozerať filmy, čiže ja celý čas v práci pozerám a potom prejdem domov a znova pozerám. To je dobrá práca. A recenzujem a tak, no. To je dobrá práca, kde môžeš stať. Ale s filmami nič nemá spoločné, lebo pracuješ v solárnom štúdiu. Áno. Však možno príde nejaká otázka, čo má niečo spoločné s filmami, ale to ti neviem garantovať. Počúvaj, Jozef, ideme si zahrať. Som rád, že si tu, si pripravený? Nie, ale lepšie to už nebude. Tak poďme na to. Tvoje prvé slovo. Pracovne vyťažený ho ani nestihne. Písmenko. Písmeno. Písmeno. Obed. Je to obed, áno, 30 bodov. A ideme na druhé slovo. Neoplatí sa do nej sypať soľ. Písmeno. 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 Rána. Je to rána, ďalších 30 bodov, áno. Tretie slovo. Zlodejová prekážka. Písmeno. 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 Zámka. Je to zámka, výborne. Ďalšie slovo. Temný predmet túžby. Písmeno. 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 Fetiš. Je to fetiš, áno, je to fetiš. Je to. Počúvaj, Jozef, ale taký opálený ani nie si. To je tak ako, keď niekto robí pizzu, tak mu už nechutí. Tak ja robím slávku, už ma to nebaví tam chodiť. Z začiatku som chodeval veľa, ale už... Už nie? Už nie. Občas prídem, aby som nebol úplne bledý. A moc je možno aj trošku nezdravé už, nie? No, netreba to preháňať. OK. Slovo 5. Miesto poslednej záchrany. Písmeno. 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 Útulok. Je to útulok, áno. Slovo 6. Vraj to znie hrdo. Písmeno, písmeno. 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 Človek. Niekedy to je také jednoduché. Slovo 7. Vzdialené krajiny oddelené oceánom. Písmeno. Písmeno.
Písmeno. Písmeno. Písmeno. Zámorie. Je to tak, áno. Dve minúty a 6 sekúnd ešte máme, polovička času už je za nami. Slovo 8. Fotoaparát nedá z ruky. Písmeno, písmeno. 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 Turista. Je to turista, áno, ďalších 30 bodov. A ešte môžeme nahrať 1620 k tomu, čo si už doteraz nahral. Tak poďme ďalej na slovo 9. Druh zeleniny. Písmeno, písmeno, písmeno. Baklažán. Je to baklažán, výborne, 150 bodov. Slovo 10, vysoká skala. Písmeno, písmeno, písmeno. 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 Rozsutec. Podľa pesničky, áno, rozsutec, výborne. Apropo pesnička. Chcel by si byť hercom niekedy? No, možno. Alebo radšej spevák? Neviem, či mám na to vlohy. Čo povieš? Alebo spevák? Asi viem skôr spievať. Lebo na to máš, nie? No, kedysi som spieval, ale už sa tomu moc nevenujem. A prečo Spievam už nie? akurát tak z prchia. Však to stačí niekedy. A bol si aj na nejakom veľkom casting, alebo také niečo si robil? No, bol som raz v jednej súťaži speváckej a ako dostal som sa trošku ďalej, ale odtedy som sa tomu nejak nevenoval. Bol to skôr taký detský sen. Hej. Ja som tak realista skôr, takže... Tak už máš 24 rokov, už také decko nie si. Aspoň to trošku, čo v každom nám je, ešte si, ale ináč. Už mám také trošku reálnejšie sny a nie sa stať spevákom. A taký reálny sen, kde by si chcel pracovať? Čo ja viem, za 10 rokov, kde sa vidíš? Fú, možno, že by som chcel robiť domáce kina. No vidíš, Inštalovať niekde. keď sa tak dobre s tým vyznáš, čo? To by bolo. To by bol job snov. Slovo 11, poďme ďalej. Preukážka predplatiteľa. Písmeno, písmeno, písmeno. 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 Abonentka. Ty chodíš tak na istotu, to je dobré. Len slabé. Je to tak, máme ešte 54 sekúnd. Slovo 12, každý ju má inú. Písmeno, písmeno, písmeno. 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 Slastnosť. Asi nie. Asi nie. No. Je to vlastnosť. Slovo 13, predposledné. Partner fabrikanta pri štrajku. Písmeno, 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 písmeno. Písmeno, písmeno. Písmeno, písmeno. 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 Aha. Štrajkokaz. Je to štrajkokaz, áno. Ďalších 30 bodov. OK. A teraz, milý Jozef, máš na posledné slovo presne 10 sekúnd. A toto je ono. Slovo 14. Priblíži vzdialenosti.
Písmeno. Písmeno. 5 sekúnd. Ďalekohľad. A je to tam, áno, ďalekohľad. Výborne, 150 bodov, pekný finish. OK, čo myslíš, koľko si nahral? Neviem, ale málo. Málo to není, ale zase tak strašne veľa to tiež není. Nejakých 600. 660. No, dobre. Jozef. Díky moc, veľmi teším. Ďakujem pekne. A teraz ideme zahrať s Jankou. Janka, pekný deň ti prajem. Ďakujem. Zatkaj si, prosím. Aj ty sa zaujímaš o kino, ale viac je také kino v hlave. Áno. Dá sa to povedať? Áno. Porozprávaj nám presne. Takže tak študovala som ako psychológiu troška, tak Tak čo? to tak zrovnávam všetko v hlave. To čo znamená? Že píšeš niečo? No, Alebo... trošku poviedky a tak. Hej? Články. Trošku sa zaujímam o dianie, tak Tomu sa venuješ, čo? venujem sa tomu, vnúčatám, rodine, vareniu a tak. 14 slov pred sebou máme, 4 minúty a sme zvedaví, ako ti to pôjde. Držíme palce, hej? Si pripravená? Áno. Tak ideme na to. Vítam ťa v horúcom kresle. Toto je tvoje prvé slovo. Adaptácia gombíka. Písmeno. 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 Zips. Výborne, Janka. Áno, zips. Ďalšie slovo. Listnatý strom s tmavosivou kôrou. Písmeno. Písmeno. Hlup. Hrab. Je to hrab. Tretie slovo. Keď si v slepej, máš starosti. Ulica. Kolaj. Janka, 2550 bodov ešte môžeš nahrať. Takže tam taký pufer, hej, není to žiaden problém. Môžeš nahrať ľahko ešte 1500 a tak sa dostať do finále. Najmenej 660. OK? Ideme ďalej. Slovo 4. Romantický strunový nástroj. Písmeno. Písmeno. Harfa. Presne tak. Ďalšie slovo. Zdanlivá klenba nad hlavou. Písmeno. Obloha. 150 bodov, výborne, áno. Veľmi dobre. Slovo 6. Spoločenský tanec. Písmeno. Balčík. Tancuješ? Keď musí byť? Výborne. Slovo 7. Ulička, ktorou sa dá prejsť. Písmeno. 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 Koridor. Ale si sa rozbehla. Troška. Varila polotuhé mliečne jedlo. Slovo 8. Písmeno. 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 Písmeno.
Písmeno. Písmeno. Myšička. Lebo polotuhé mliečne jedlo bude asi kašička. Ale myšička. Ale varila ju myšička. Tú kašičku. Slovo 9. Visí a predsa o tom nevie. Písmeno. Obesenec. Riskneš, fíha. A dobre, že si riskla, výborne. Janka z Nitry, ty nás to ešte prekvapíš dnes, čo? 2 minúty a 7 sekúnd ešte máme, ešte len polovička času prešla. Slovo 10. Pokrývka hlavy. Písmeno. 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 Baranica. Ty si trénovala. Janka, čo? Prvé mi nešli. Ja vieš, tie prvé sú jedno, tie prvé nevadí. Slovo 11. Pod pieskom odhaluje históriu. Písmeno. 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 Ešte písmeno. Písmeno. Egyptológ. 120 bodov, výborne. Slovo 12. Sladkovodná riasa. Písmeno. Písmeno. Písmeno, písmeno. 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 To neviem. Čas ti beží. Neviem. To je... Spirulina. Janka, 43 sekúnd pred sebou ešte. Ideme na predposledné slovo. Chceš vedieť, koľko si nahrala? OK. Slovo 13. Umenie rokovať a udržiavať vzťahy. Písmeno. Písmeno. Diplomacia. Riskneš? A dobre, že si riskla, áno. Nepoviem ti koľko, ale je to pekná suma. Slovo 14. Zvestovateľka. Písmeno. Písmeno, písmeno. Písmeno, písmeno. Ešte máš 25 sekúnd. Písmeno. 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 Ja by som chcela poďakovať v prvom rade mojej celej rodine. Veľký potlesk pre našich rodičov, ale veľký riadny. Chcel by som poďakovať svojim priateľom a rodine. Veľký rozumný chlapec. Ďakujem, že život ma obdaril. Rodina je moje najväčšie víťazstvo. Chceli by som sa poďakovať v prvom rade rodičom. Ale ja to hovorím stále, ja mám najlepšiu manželku na svete, takže... And of course my parents, they're watching from home, so hello everybody in Slovakia. Rodina je pre nás všetkých to najdôležitejšie. A preto ako poďakovanie, že ste s nami, si odteraz v rodine budete môcť volať navzájom zadarmo. Len tak. Orange svojim. 10. Hlásateľka.
Je to hlásateľka, 60 bodov za posledné slovo. Milá Janka. Keď to zanalizujeme, na začiatku bolo ťažké, málo, ale to boli len ešte krátke slovíčka, takže málo bodov, ešte by si za to bola vyhrala. Tie posledné ti šli veľmi dobre, nahrala si 1290 bodov. Gratulujem. Ďakujem pekne. OK, Martin, posledný, poďme na to. Alebo prvý, uvidíme. Čau, serus, sadni si. Martin Slávik, 31 rokov z Martina. S kým si prišiel? Prišiel som s manželkou a s jej maminou. Tak nám ich predstav úplne. Takže manželka je Beatka a jej mamina je Editka. Beatka? Áno. Beatka, porozprávaj niečo o Martinovi. Čo nás teraz čaká? Ďalších 10 minút. Bude to inteligentná bomba, ktorá na nás tu spadne, alebo čo to bude? No ja v to dúfam, tak ja som na manžela veľmi hrdá. Uvidíme. No výborne, tak držíme palce. Najmenej 1290. OK. Bude to ťažké. Si pripravený? Poďme na to. Poďme na to. Vítam ťa v horúcom kresle. Ďakujem. Je tvoje prvé slovo. S jeho pomocou sa dá problém vyriešiť. Písmeno. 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 Liek. Je to liek, 30 bodov za prvé slovo a ideme ďalej na druhé. Potreba písania. List. Tu je tá druhá. Aha. Pero, to sme hľadali. Slovo 3. Hľadá sa v knihách Agáty Christie. Písmeno, písmeno. Motív. Jasne, detektívky. Hľadá sa motív, áno. Slovo 4. Kto ich nemá, lezie oknom. Písmeno. Písmeno. Dvere. Kto nemá dvere? Lezie oknom. Nepoznám nikoho, ale... Slovo 5. Fotografický aparát. Písmeno, písmeno. Písmeno. Kamera. Niekedy to je také logické, že človek si myslí, že to nemôže byť ono, nie? To bolo až moc... Moc ľahké. Slovo 6, uvidím, ako ti toto pôjde. Pochod pri slávnostnej prehliadke. Písmeno, písmeno. Písmeno. Defile. Ak si obklopený škaredosťou, potom budeš nakoniec sám škaredý. Krása, nápad. Stojí to menej, než si myslíš. Vysvetlíme ti dokonca, ako na to. Prihodí sa to väčšinou v noci. A ráno prinesie úsmev do mesta. Pozri sa. Nemusí byť zlé dávať veci do poriadku. Výborne. Slovo 7. Smažená cicerová pochúťka. Písmeno, písmeno. Písmeno, písmeno. Písmeno. Falafel. Presne tak, Martin z Martina. Chceš vedieť, koľko si nahral?
Alebo až na konci? Necháme to nakoniec. Nakoniec, dobre. Slovo 8. Úspešní športovci ich majú plné police. Písmeno. Písmeno. Trofeje. A sú to trofeje, áno. Pekne, Martin. Slovo 9. Je prítomná na každej toalete. Písmeno, písmeno. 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 Celulóza. Vo forme papiera, presne tak, áno. Slovo 10. Zvyky po predchádzajúcich pokoleniach. Písmeno, písmeno. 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 Tradície. Áno, Martin. Tradície. Slovo 11. Bez neho na zálety nechoď. Písmeno. Písmeno. Kijačisko. 210 bodov. Výborne. Ako som ti povedal, najmenej 1290. Sme na dobrej ceste. Minútu 29 ešte máme, slovo 12. Slovenský národný nápoj. Písmeno, písmeno. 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 Borovička. Alebo slivovička? Nie, borovička, áno. Slovo 13, predposledné. Máš minútu a 10 sekúnd ešte. Pomôcka pre dyskalkulikov. Písmeno. Kalkulačka. Hovorí sa, že Nemci nemajú zmysel pre humor. Všetko berú vážne. A presne tak vyrábajú aj svoje autá. Volím nemeckú kvalitu. Váš dôvod na úsmev. Opel Corsa Smile s klimatizáciou a audiosystémom už za 6590 eur. To bolo dôležité. To bolo dobré. Slovo 14, posledné. Máš 59 sekúnd. Dopravný prostriedok pre prieskumníkov. Písmenko, písmenko, písmenko. Písmenko, písmenko. Raketoplán. Je to tam, áno. Ináč je to krásne te pozorovať, ako rozmýšľať. Lebo na konci máš pravdu. 30 sekúnd ešte ostalo. Fia, si bol dobrý. Sa môžeme rozprávať. Teším sa s tebou, Martin. Dáme si rekapituláciu, kto koľko nahral. Jozef 660, Janka 1290 a Martin 1590.
Takže ideme do finále. Poďme. No, predtým, ako poviem finálne slovo, ešte 2 slovička od rodinky s mikrofónom. Tak som veľmi šťastná, no ako bola som na neho hrdá už predtým, ale teraz ešte viac. Držím palce. Ešte len čaká, aká budeš hrdá, keď vyhrá to finále. No to dúfam. Martin, ty ešte niečo chceš povedať? Nekryš hop, kým nepreskočíš. Poďme na to. Máš minútu čas. Písmenka prejdú úplne automaticky a toto je tvoje finálové slovo. Poradí ti s problémami. Konzultant. Výborne, gratulujem. Martin Slávík z Martina vyhral 2226 eur. Je to krásne, pozor, to sa tešia, toto je teda. Martin, je to krásne. Už ani nepoďme veľa rozprávať, tam len sa tešíme. Ďakujem si veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Tam je kamera, tam sa spolu teraz rozlúčime. Toto je úsmev, víťazný. Majte sa na budúce. A čo ešte povieš teraz? Príďte si to vyskúšať. Áno, príďte si to vyskúšať, presne. A vyhrajte ako on. Dovidenia, uvidíme sa.